záujem, takže ako pán doktor povedal, venujem sa aj v tejto prednáške, aj v následnej práci svojej problematike sociálnej demokracie, odborovým organizáciám a vládnym politikám v kontexte reálpolitiky po voľbách. Ako iste všetci vieme, v posledných parlamentných voľbách na prvých dvoch miestach skončili dve strany, Smer a Hlas, ktoré sa hlásia k princípom, alebo teda k sociálnej demokracii, sami o sebe hovoria sociálno-demokratické. Tak ako sa politické strany alebo sociálno-demokratické definujú, tak je to hlavne o spravodlivosti, rovnosti a solidarite. Ja sa zameriavam hlavne na dôraz na ochranu pracujúcich a znižovanie sociálnych nerovností. Čo sa týka hlavných cieľov sociálno-demokratických strán, tak v prvom rade je to silný sociálny štát, demokracia, právny štát, udržateľný rozvoj a medzinárodná spolupráca, ale z toho môjho pohľadu najmä práva pracujúcich, čiže legislatíva pracovnoprávna, odborové organizácie a kolektívne vyjednávanie. Teraz sa môžeme opýtať, a sú na to rôzne názory, rôzni politológovia, analytici sa k tomu vyjadrujú, či naozaj tieto strany sú sociálno-demokratické. Ja som tu vybral dve také základné nejaké postoje. Prvé som si dovolil tu zacitovať doktora Romana, ktorý už predčasom sa vyjadril o strane Smer SD, že minimálne od roku 2012 je centristickou stranou. Podobne sa vyjadruje aj Boris Zala, ktorý je spoluzakladateľom strany Smer, ktorý hovorí o tom, že sa posúva politika tejto strany skôr k centristickým či pravicovým pozíciám. Je viac zameraná na konzervatívnej retorike, spolupráci s krajne pravicovými subjektami. No a posledný citát, ktorý som tam dal, tak Robert Fico, predseda strany Smer, o odidencoch z jeho strany, ktorí založili Hlas, sa vyjadril ako o biznis krídle strany Smer. Určite viete, že niekedy okolo roku 2000 vznikla zmluva medzi odbormi a stranou Smer. V posledných rokoch sa ale táto zmluva už neplnila ani z jednej strany, no stále bola v platnosti, preto sa nové vedenie konfederácie rozhodlo, že zmluvu ukončí a so žiadnymi politickými stranami už nebude žiadne zmluvy uzatvárať. Namiesto zmluv odbory ponúkli diskusiu s každým relevantným politickým subjektom na slovenskej scéne. No a samozrejme tu treba zdôrazniť, že sociálna demokracia má v DNA podporu pracujúcich odborov a kolektívneho vyjednávania, takže v tomto kontexte ani žiadnu zmluvu netreba, pretože keď si plnia svoje poslania alebo to, čo majú v DNA, tak samozrejme budú podporovať odborové organizácie. Politikom zo Smeru a Hlasu sa to ale zjavne nepáči, že odbory sa vlastne nejakým spôsobom emancipovali a robia si svoju vlastnú odborovú politiku alebo sociálnu politiku. A Fico v októbri, teda Robert Fico v októbri 2023 počas tlačovky svojej strany zaútočil na odbory a neskôr aj vo videu na sociálnej sieti povedal, že kde sú odbory. Pričom vtedy aj na tej tlačovke, aj v tom videu narážal na zverejnené tzv. Lego kocky, kedy Odorová vláda odborníkov a úradníckej vlády vydala nejaké odporúčania pre následovnú vládu a v podstate sa snažil tvrdiť, že odbory by mali výjsť do ulic a protestovať proti týmto Lego kockám, ale z môjho pohľadu je to nezmyselný konštrukt, pretože proti odporúčaniam, ako môžete nejaké protesty zorganizovať, ako dostanete ľudí do ulic, keď tie odporúčania boli len pre ďalšiu vládu, ktorá ešte len mala nastúpiť. Čiže nič reálne sa ešte v tej dobe nechystalo. V novembri zase v parlamente takisto zaútočil poslanec strany Smer Jan Richter na odbory a tvrdil, že v dobe, keď minister Krajniak a poslanec Viskupič znížili zákonný vzorec na výpočet minimálnej mzdy, odbory nedostatočne zabojovali za minimálnu mzdu. Ani toto nie je pravda, pretože v rokoch 2020 až 2023 odbory zorganizovali desiatky protestov po celom Slovensku a práve jednou z hlavných tém týchto protestov bola zmena vzorca na výpočet minimálnej mzdy, ale aj na zmrazenie príplatkov za zmedlosť naviazaných na výšku minimálnej mzdy. Ďalší taký konflikt medzi odbormi a politikmi vznikol v júli 2024, kedy
Erik Tomáš, minister za Hlas, oznámil na tlačovke, že leniví nezamestnaní, ktorí zneužívajú systém, tak tým bude odoberať dávky hmotnej núdzi. Toto vlastne vzniklo bez konzultácie, či na tripartite, či so sociálnymi partnermi. Oznámené to bolo na tlačovke. Odbory samozrejme k tomu prijali kritické stanovisko a túto retoriku Tomáša prirovnali k pravicovej retorike mnohých iných predchádzajúcich vlád alebo vlád v zahraničí. A namiesto diskusie Erik Tomáš takisto znova aj na túto reakciu odborov namiesto diskusie znova útočil. Po nesúhlasnom stanovisku ohlásenej konsolidácii zaútočil Tomáš na odbory s tým, že sa pýtal, kde boli odbory počas Matovičovej a Hegerovej vlády. Viceprezident KOZ odpovedal ministrovi videom, kde boli fotografie z rôznych protestov, tie, ktoré som spomínal, medzi rokmi 2020 až 2023 bolo desiatky. A pripomenul ministrovi Tomášovi, že Hlas, aj vrátane Tomáša a jeho kolegov sa zúčastňovali týchto protestov a robili si tam PR. Čiže asi zabudol. No a najnovšou kauzou je tzv. Kauza Pijú s odborármi, ktorú vyniesol štátny tajomník za Smer, pán Šembera, ktorý hovoril o nejakom tajnom stretnutí odborárov s poslancom za PS Štefunkom, kde sa mali dohovárať nejaké kroky alebo protesty proti vláde. Toto tajné stretnutie sa uskutočnilo na verejne prístupnej diskusii, kde bola prezidentka KOZ pozvaná ako diskutujúca a poslanec Štefunko sa tam zúčastnil ako obyčajný divák. No aj v tomto prípade na tieto klamstvá alebo zavádzania zareagoval viceprezident KOZ, ktorý zverejnil sériu fotografií, kde sa zástupcovia KOZ stretávajú s rôznymi politikmi z rôznych politických strán, len pár dní po sebe. Tá posledná fotografia, kde nie je dátum, tá vznikla 13. Ako vidíte, je tam prezidentka KOZ a predseda strany Hlas. Čiže takisto išlo o zavádzanie. Čo sa týka fungovania tripartity, minister Tomáš hovorí, že pod môjim vedením tripartita funguje. No to je v prudkom rozpore s tým, ako sa vyjadrujú k fungovaniu tripartity či odborári alebo zamestnávateľia, ktorí hovoria o formálnom fungovaní tripartity. Áno, minister Tomáš predkladá to, čo má predkladať, ale napríklad konsolidáciu predložil na tripartitu deň po schválení vo vláde a rozpočet predložil na tripartitu deň pred schválením na vláde. Čiže akékoľvek pripomienky boli nerelevantné. A tu pri tripartite by som pripomenul aj jednu takú vec, že ešte pred voľbami zástupcovia všetkých troch vládnych strán hovorili, že vrátia do zákona o tripartite podmienku reprezentatívnosti, ktorú vyňal minister Kaník, ale doteraz sa tak nestalo. A teraz by som sa venoval takej tej realite, aj je to o konsolidácii, ale o tom, čo mali v programovom vyhlásení vlády, súčasná vláda, ale aj čo sú nejaké sociálno-demokratické základné tézy. Čiže áno, vrátili späť vzorec na výpočet minimálnej mzdy z 57% na 60%, to je pravda. Je to späť. Ale druhý sľub, ktorý mali v programovom vyhlásení vlády, že vrátia späť nastavenie minimálnych mzdových nárokov, toho sa ani nedotkli, ani to nespomínajú a nikto nehovorí, že čo z toho bude. Takisto vrátili späť zákon zmenený za Krajniaka o rozširovaní kolektívnych zmluv vyššieho stupňa, ale tu sa zase dotýkame problému, že smernica o minimálnych mzdách odporúča prijať vládam nejaký plán, ako zvyšovať pokrytie kolektívnymi zmluvami nad 80%, čiže 80% zamestnancov by malo byť pokrytých s kolektívnymi zmluvami. Na Slovensku je to dlhodobo menej ako 25% a takýto plán takisto táto vláda zatiaľ nezostavila, ani o ňom nehovorí, ani nediskutuje s odbormi, ani s inými sociálnymi partnermi. Čo sa týka tripartity a reprezentatívnosti, to som už spomínal, životné minimum. V programovom vyhlásení vlády je napísané, že zreálnia životné minimum, ktoré je momentálne absolútne nereálne, nič sa s tým nedeje, zatiaľ nie je ani nejaký plán a od životného minima sa nám odvíjajú mnohé ďalšie veci, ako je odpočítateľná položka z daní. To je problém toho, že nízke príjmy sú relatívne vysoko zdanené a zodvodnené.
A takisto od životného minima sa odvíja problematika adresnej pomoci v energetike alebo v dávok bývaní, pretože keď nemáme určené životné minimum, v podstate nevieme definovať, kto je chudobný a kto si zaslúži adresnú pomoc. To isté zmeny v daniach, sľubovali zavedenie progresivity, majetkových daní, negatívnych externalít, zdanenie hazardu, nič z toho sa nerealizuje, namiesto toho nám zvýšili DPH. A tu sa znova vrátim k tomu oktobrovému útoku z minulého roka, kedy hovoril Robert Fico, že odbory majú protestovať proti legokockám, pretože v nich je napísané, že sa bude zvyšovať DPH. A tu teraz zrazu, keď odbory protestujú, zatiaľ slovne nie na uliciach proti zvyšovaniu DPH, tak zase útočí na odbory, že sú nekompetentné a nemajú sa k tomu vyjadrovať. Tá ďalšia vec, ktorú zmenili, je znížili daň z dividend, čo je úplne v rozpore so sociálno-demokratickým DNA, čo je daň z dividend na Slovensku bola dlhodobo jedna z najnižších, aj napriek tomu sociálno-demokratická vláda ju zase znížila. No a ďalšia vec, možno o tom nie mnohí postrehli, ale minulý rok sociálno-demokratická vláda zrušila štátny sviatok. Nie celkom, lebo ono stáva štátnym sviatkom, ale už nie je dňom pracovného pokoja, čiže 1. septembra na deň ústavy pôjdeme všetci do práce a namiesto toho, keď dovtedy išiel niekto v tento deň do práce, dostal 100% príplatok, tak teraz nedostane žiaden príplatok. Čiže to je tiež taká ukážka sociálno-demokratickej politiky. A nakoniec som si dal toto vyjadrenie poslanca za stranu Hlas. A tu by som len v podstate, nechcem sa dotýkať amerických volieb, pretože to je na dlhú debatu a možno na inú prednášku, ale čo by som chcel povedať o nekonzistentnosti týchto sociálno-demokratických vlád, že útočia v podstate na tú demokratickú stranu a demokratickú kandidátku skrz progresivizmus. To je otázka, čo je progresivizmus v Amerike, v USA, čo je progresivizmus u nás a vôbec, čo je progresivizmus, to je tiež na ďalšiu prednášku, ale dôležité je povedať, že v podstate prenášajú náš politický boj, alebo ich politický boj s progresívnym Slovenskom ako stranou na politiku v USA. Identifikujú si ako progresivizmus, progresivizmus rovná sa progresívne Slovensko, čo tiež z môjho pohľadu nie je to isté, pretože progresivizmus v preklade je pokrok alebo pokrokárstvo a to môže mať rôzne formy alebo rôzne prejavy, čiže to nie je to isté, čo je progresívne Slovensko. A otázka je, či bola Kamala Harris naozaj progresívna, pretože podľa množstva politologov, ale napríklad aj podľa kongresmena Bernieho Sandersa, bola Harrisová naopak opakom progresívnej politiky, pretože bojovala za zachovanie status quo v americkej politike. No a ďalšia vec, ktorá v podstate súvisí s tým, čo som doteraz hovoril, je to, že Trump je nepriateľsky naladený voči odborom a počiarkol to aj nomináciou Elona Muska do výkonnej funkcie, pričom Musk aktívne bojuje proti odborom a právam pracujúcich nielen v USA, ale najnovšie aj vo Švédsku v tamojšej pobočke Tesly. Čiže tu som chcel len poukázať na takúto inkonzistenciu slovenskej sociálnej demokracie s tými pravidlami alebo s tým, čo by mala obsahovať a čo v realite obsahuje alebo neobsahuje. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem aj pánovi doktorovi Košča.